všetky vaše obvinenia k mojej osobe v súvislosti s kauzami DPH sú vymyslené. Od žiadnych firiem pána Baštrnáka žiadne príjmy som nikdy nedostal, ako sa tu pýta pán Rajtár. S pánom Bohom idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Od žiadnych firiem pána Baštrnáka žiadne príjmy som nikdy nedostal, ako sa tu pýta pán Rajtár.